Takže druhý bod tu máme a to je úchop. Čo nám ovplyvňuje úchop je jednoducho vaša presnosť a spoľahlivosť zbrane. Takže si ukážeme, ako má správny úchop vyzerať. Uchopím zbraň tým spôsobom, že mám prst mimo spúšte. Tento prst mám zdvihnutý hore, je to kvôli tomu, že do tohto voľného priestoru potrebujem natlačiť túto ruku. Ak ste si všimli, na tejto zbrani je, dajme tomu, takéto vybratie, je tu zdrsnenie, do tej pozície vložím tento prst a celé to takto zavriem. Takže ten úchop vyzerá takto. Tento prst, ktorý tu je, tento je veľmi dôležitý, preto je tak krčovito zaťatý, lebo mi znovu pomáha pri každom výstrele nahodiť zbraň na cieľ. Ako náhle príde k tomu vykopnutiu, táto ruka je natiahnutá na maximum a znova to tlačím na cieľ. Takže je to veľmi dobrá výhoda pri dynamickej streľbe. Ďalej, čo sa týka percentuálneho rozloženia úchopu, pri pravákovi je v pravej ruke 30% sily a v ľavej ruke 70% sily. Je to hlavne preto, lebo tá ruka, alebo ten prst, ktorý ide na spúšť, potrebujeme, aby mal jemnú motoriku. A to nedokážeme urobiť, aby vlastne ruka bola aj pevne zaťatá, ale aby mala aj jemnú motoriku. Takže preto takéto rozloženie. Pri ľavákovi je to úplne naopak. Hej. Uchopím si zbraň, bum, bum. Takto má ten úchop vyzerať. Ešte vám ukážem pri revolveri, na čo si dávať pozor. Tamtú ruku neťaháme moc dopredu, lebo revolver je taká koťuha, že on nám, keby sme ho potiahli sem, mám tu prst za rovnou ukončenia valca. Je tu takáto jemná, neviem, či ju budete vidieť, vlastne jemný priestor medzi hlavňou a valcom, cez ktorý uniká tlak a to vám dokáže pekne ubližiť. Takže bacha na to, ako náhle mám revolver, ten úchop je niekde tu, hej, končí tesne pred valcom alebo viacej dozadu, neťahám ho sem dopredu. Pozor na to, dokáže vám to naozaj škaredo ubližiť. Už sme to videli.